Ahojte programátori a programátorky. Dnes sa dostávame do druhej časti e, kurzu o programovaní v jazyku C. Pretože od dnešného dňa alebo od tohto týždňa začneme programovať alebo začneme sa venovať programovaniu takýchto doštičiek. Toto konkrétne sa volá mikrokontrolér e, e, Arduino, respektíve prototypovacia doska Arduino, ktorej srdcom je mikrokontroler Atmega 3.28B. A budeme sa venovať tomu, že ako sa takéto dosky programujú, čo to obnáša, povieme si niečo o takých dobrých skúsenostiach, ako programovať tieto dosky a samozrejme dotkneme sa trošku aj elektroniky. No, takže poďme na to. Pred niekoľkými rokmi som si kúpil túto knižku. A tá knižka sa volá, že Roboti, objavte a postavte stroje budúcnosti. Je určená prvékovou kategóriou, ktorú som už dosiahol že pred niekoľkými rokmi. A hovorí o, o robotoch, ktoré si môžete postaviť, skádiakých vecí, ktoré nájdete pomaličky na stole, ktoré majú už jednoduchú alebo žiadnu inteligenciu. Ale nie o to išlo, keď som si ju kupoval. Ja som si ju kupoval z takých dvoch pragmatických dôvodov. a Jedným bola terminológia, ktorá je použitá v tej knižke a druhým boli že ilustrácie alebo tá, že príklady, ktoré tá knižka používa a v podstate som ju v pár veciach použil aj pri príprave tejto pri, eh, prednášky a v podstate táto knižka je takým, že vyznávačom takzvaného že DIY princípu čo je skrátka od do it yourself takže urob si sám Čiže pre našich, alebo po našom by to sa dalo povedať že je to taká, že knižka ktorá je určená pre takých tých kutilov a domácich hobistov eh, počteši by povedali, že bastlírov, bastličov a takisto táto terminológia sa zvykne označovať termínom, že, že make. A tí bastliči, kutili hobisti sa zvyknú označovať termínom, že makers. A oni, samozrejme, títo, títo ľudia sa tiež zvyknú stretávať na akých stretnutiach, zvyknú sa označovať, alebo volajú sa tzv. že maker fairs, alebo maker days. A po našom to zvykneme tak vtipne nazývať, že to je teda, že namakaný deň. No, každopádne, v tej knižke sa... Uh, spomína tzv. Že sense, Think, Act Cycle a na základe tohto, tohto cyklu uh, pracuje každý jeden robot. A môžete si všimnúť, že on vlastne ako kebyže nikdy nezačínal a nekončil, ale nás budú zaujímať tie jednotlivé uh, časti toho Sense, Think, Act Cycle. Takže ak sa pozrieme do tej časti uh, alebo do tej fázy, ktorá je označovaná Sense, tak uh, to by sa dalo povedať, že toto označuje robotovo vnímanie. Hej, teda vtedy robot príjma informácie o dianí okolo neho, čiže pozerá sa, ja neviem, že či sa pred ním nenachádza nejaká že prekážka. Potom prejde do fázy Think, kedy zauvažuje nad tým, že aký urobí, alebo čo urobí v ďalšom kroku. Čiže na základe tých zozbíraných dát z okolia sa rozhodne, čo teda urobí. No a posledný krok, alebo posledná fáza je fáza Act ktorá predstavuje robotovú činnosť. Takže to vlastne znamená, že čo ten robot urobí, akým spôsobom ovplyvní, dajme tomu, že ten vonkajší alebo okolitý svet. A, no a potom znova, čiže zase odsníma prostredie, zamyslí sa čo s tými informáciami a urobí nejaký krok. A zase odsníma, zamyslí sa, urobí. Každá táto fáza, ktorá je tu spomínaná, a, tak by sme vedeli reprezentovať, že konkrétnymi prvkami. Takže ak by sme hovorili o fáze sense, určite by sme hovorili o senzoroch. A senzory sú zariadenia, alebo teda prvky, aj skôr by sa dalo povedať, uh, ktoré, uh, ktoré sa snažia previesť uh, inú formu energie na elektrický signál alebo na elektrickú formu. Hej. Teda napríklad máme, neviem, že fotoprvky, ktoré sa snažia uh, úroveň intenzity svetla previesť na nejakú že, že veľkosť elektrickej energie. Uh, mali sme tam potom fázu uh, Think ktorá je reprezentovaná najčastejšie pomocou nejakých že mikrokontrolérov. A mikrokontrolér je z jednoduchosti sa dá predstaviť ako že nejaký že jednoduchý alebo maličký že počítač, ktorý je programovateľný a my teda pomocou neho vieme zadefinovať správanie toho robota. No a tá posledná fáza bola Act, ktorá je reprezentovaná súčiastkou, ktorá sa v anglicky teda označuje Actuator a my zvykneme po slovensky, dá sa stretnúť s viacerými termínmi, ale tak celkom sa ujal termín, že akčný člen. Ale viete sa stretnúť aj s nejakým aktérom, aktuátorom, efektorom, vykonávateľom, ale tak obecne to je teda nejaký, že akčný člen. A akčný člen je súčiastka, ktorá prevádza elektrickú energiu na inú formu energie. Tak napríklad v prípade toho robota to môže znamenať, že keď príde na to, že nemôže sa pohnúť ďalej, tak to na to zareaguje nejakým zvukovým signálom. Čiže pošle nejaký elektrický signál, že zapípaj a reproduktor ho prevedie na zvukové vlny. Hej, alebo to teda môže znamenať, že keďže sa pred ním niečo nachádza, tak nepôjde dopredu a vypne motor, hej. No síce to znamená, že to teraz išiel dopredu, čiže prevádzal nejakú elektrickú energiu na kinetickú a momentálne, že zastane, hej, takže nebude robiť nič. No, ale a, samozrejme, a, tento cyklus sa netýka len robotov. Dá sa s ním stretnúť v rozličných iných riešeniach, zariadeniach, v iných oblastiach. A môžeme sa pozrieť na takú jednoduchú ilustráciu práve v prípade letiaceho lietadla. Hej. Čiže to lietadlo samotné obsahuje tiež nejaký počítač, ktorý, ktorý vyhodnocuje informácie o prebiehajúcom lete. A na to, aby ich mohol vyhodnocovať, tak ich samozrejme, že zbiera, uklada a teda ďalej analizuje. Potrebuje vedieť napríklad to, že ako vysoko letí, ako rýchlo letí, kde sa momentálne nachádza. A tieto všetky informácie potrebuje na to, aby sa vedel rozhodnúť, čo ďalej, alebo čo urobi v ďalšom kroku. To je viac menej teda, taká tá úloha toho autopilota, čiže postupne to zbiera tie dáta a na základe nich teda, že vyhodnocuje, čo urobí ďalej. No a teda, že keď ja neviem, že letí príliš rýchlo, teda, rý, ano, tak spomalí. Keď letí príliš nízko tak naberie výšku, hej, no a, uh, no a ak by sme uh, teda ma, mali vzťahnuť uh, tento systém reálneho času, ktorým lietadlo teda že rozhodne je, na ten Sense-Think-Act cyklus, tak by sme vedeli povedať, že to zbieranie tých informácií o aktuálnom stave a polohe lietadla patrí do tej prvej fázy, do tej fázy Sense a vyhodnotenie tých zozbieraných informácií, čiže kde sa nachádzam, ako rýchlo sa nachádzam, ktorým smerom vlastne letím, tak toto patrí do fázy Think. A, a následne teda, že úprava kurzu, teda zmena ja výšky, zmena rýchlosti, otočka doľava, doprava, loping, tak a, toto už spadá do tej kategórii a, Act. Hej, teda, že nejakú nejakú činnosť, nejakú zmenu. No a ako som avizoval, na našich najbližších stretnutiach a rovnako tak aj vaše posledné zadanie bude venované práve programovaniu mikrokontrolérov, ktoré sú hlavou alebo hlavnou súčiastkou, srdcom toho Sense Think Act cyklu. Uh, mikrokontroléry sú totiž to také, že, aj ako tu na definícia hovorí, že jednoduché a malé počítače, uh, dá sa povedať, že sú v jednom púzdre, hej, že zabalené, uh, a to, čo je podstatné pre nás, tak je možné ich programovať. A pokiaľ by sme mali teda ten mikrokontroler s niečím poč po porovnávať, tak pravdepodobne by sa dalo, dalo hovoriť o porovnávaní s mikroprocesorom. Hej? Obecne možno že z takéhoto dizajnového alebo takého vonkajšieho pohľadu, pretože aj jeden, aj druhý vyzerajú že veľmi podobne. Hej, lebo sú osadené v jednom púzdre. Ale zase na druhej strane dá sa hovoriť aj o tom, že aj jeden typ mikrokontroléra e, môžete kúpiť v rozličných púzdrach, hej, takých prevedeniach. A toto je napríklad, e, teda, že jeden e, ukážka, e, my sa budeme teda učiť, alebo budeme sa hrať s programovaním mikrokontroléra Atmega 328 a v je teda, že prevedenie v D púzdre a vľavo je prevedenie v, e, v druhom púzdre. Takže ale vo výsledku alebo vo vnútri je to stále ten istý mikrokontroler. No ak by sme sa mali baviť o nejakých tých že, rozdieloch, že v čom je uh, jeden uh, rozdielný alebo rozličný od druhého, teda mikroprocesor oproti mikrokontroleru, tak by sme vedeli hovoriť, že napríklad mikroprocesor uh, je zariadenie na všeobecné použitie, alebo možno najprv z pohľadu, že kde je to osadené. Aj? Čiže mikroprocesor s ním sa stretnete, alebo teda že obecne procesor, s ním sa stretnete v bežných počítačoch. Takže vlastne aj to zariadenie, ktoré používate momentálne na pozranie tohto videa, nejakým takým procesorom osadené je. Na druhej strane, ten mikrokontrolér je krpaté zariadenie a to sa zvykne nachádzať napríklad v nočnom svetle, hej, ktoré je na chodbe, hej, alebo alebo v chladničke, hej, v mikrovlnke, hej, čiže v nejakých takýchže konkrétnych zariadeniach. No a od toho sa odvíja teda aj jeho použitie. Takže náspäť ku tým rozdielom, ak sa budeme baviť o procesoroch obecne, tak uh, vieme hovoriť o tom, že je to zariadenie na všeobecné použitie. Hej, čiže vieme na ňom hrať hry, programovať dačo, pozerať weby, videá a tak ďalej, ale aj tú chladničku by sme zvládli ovládať. Na druhej strane, ten mikrokontroler je veľmi špecializované zariadenie, a zjehne sa teda, že označovať aj takým tým prívlastkom, že je jednočipový počítač. Hej. Na druhej strane ten procesor neobsahuje žiadne vstupno-výstupné porty, žiadnu pamäť, žiadny časovač a podobne. Tak jasné, tu by sa dalo trošku akože špekulovať nad tým, že čo to znamená, um, uh, lebo nejaké keše tam určite budú, ale na druhej strane mikrokontroler obsahuje ako rámku, tak aj romku obsahuje vstupno-výstupné, alebo tážé sériové aj paralelné rozhranie, časovače a toto všetko sa nachádza na jednom čipe čiže mikroprocesor, alebo tá procesor obecne neobsahuje nič a mikrokontroler obsahuje všetko ďalšia vec, tie mikroprocesory sa používajú ako CPUčka v mikropočítačoch, to som spomínal hej, čiže ten počítač, laptop, tablet to na čom pozráte toto video tak vlastne ten procesor používa na druhej strane, tie mikrokontroly sa používajú v jednoduchých, respektíve jednoúčelových zariadeniach. Čo sa týka dizajnu procesora obecne, tak jeho návrh je extrémne komplexný. Hej, čiže čas od času viete počuť, že aká, aká technológia je použitá na výrobu tých procesorov, že sme na úrovni nejakých nanometrov, obsahuje milióny tranzistorov a na druhej strane ten návrh toho mikrokontrolera je výrazne, výrazne jednoduchší. No a od toho sa samozrejme potom odvíja aj cena. Uh, cena mikroprocesorov alebo procesorov teda obecne, to môže byť z desiatky až stovky eur. Hej, čiže stačí si otvoriť nejaký ten katalóg, nejakú alzu a pozrieť sa, že koľko stojí, ja neviem, najnovší Intel procesor a hneď vám je jasné, že koľko by je. Na druhej strane, čo sa týka ceny mikrokontrolérov, tak tam sme na úrovni, že vyslovene, že jednotiek, uh, jednotiek eur. O to sa odvíja aj energetická spotreba. Teda od toho, že uh, procesory sú teda, že, že náročné aj na návrh, na množstvo teda, že polovodičových súčiatkov, ktoré sú tam obsiahnuté, čiže je energeticky náročný. Uh, uh, to môžu byť že desiatky watov, na rozdiel od toho mikrokontrolery sú, sú, low power zariadenia, čiže veľmi, nie je veľmi energetické je náročné, je, že to sú jednotky watov a je to úplne, že v pohode, z baterky sa dá teda, že nabíjať. No však, keď si vezmete štandardné, ja neviem, digitálky normálne, tak viete, že stačí vám na napájanie jedna gombíková baterka a vydrží to pomerne dosť dlho. Čo sa týka architektúry, tak procesory sú obyčajne používajú von architektúru a na druhej strane mikrokontrolery používajú harvardskú architektúru. No a možno, že ten taký, že z používateľského hľadiska najjednoduchší uh, pohľad uh, na vlastnosti uh, uh, procesorov je rýchlosť. Hej. Čiže v, na, keď sa bavíme o procesoroch v bežných počítačoch, tak sme na úrovni e, gigahercov, ale keď sa budeme pozerať na tie mikrokontroléry, tak tam sme na úrovni megahercov. Hej. Čiže zase niekde úplne inde. A môžu to byť že jednotky, môžu to byť desiatky, stovky, už závisí od toho, e, aké je prevedenie alebo čo to teda používate. No a pokiaľ by som mal hovoriť o nejakých že, príkladoch, no tak o, v prípade tých procesorov som už spomínal, tak máme takých tých o, najväčších výrobcov ako Intel uh, AMD alebo nejaké že Broadcomy sú Hej, v prípade mikrokontrolérov, to sú teda, že, že, menšie záležitosti, tak viete sa s nimi stretnúť teda na doskách Arduino, o ktorých sa budeme my baviť, či tam je to Atmega, tam sú to mikrokontroléry od Atmegy. Sú výkonnejšie samozrejme dnes už mikrokontroléry, napríklad od Espressifu, známe ako SP8266 alebo SP32. Uh, dá sa stretnúť s prototypovacími uh, doskami od MicroBitu, hej tam je to Cortex M0 myslím, že. No a samozrejme potom novinka na tomto trhu od Raspberry Pi vyšlo Raspberry Pi Pico, hej. A, uh, a tí majú vlastný procesor, myslím, že označený RP2040. Uh, mikrokontroler, pardon. No dobre, ale avizoval som, že toto je to, čo nás bude zaujímať a toto je to, s čím sa budeme hrať. Samozrejme, už s odstupom času sa dá hovoriť, že Arduino je prekonaná záležitosť. Na druhej strane je to doska, ktorá bola vytvorená za účelom vzdelávania, takže aj pre naše účely nám bude stačiť a pre to demonstrácie alebo pre demonstrácie to bude úplne že v pohode. Čiže ukážeme si, ako sa to používa. Za tých na trh sa dostala okolo, okolo roku 2005, takže existuje kopec materiálov, zdrojov, z ktorých sa dá teda, že, že, vychádzať. No a možno, že ešte pre fanšmekrov by sa dalo povedať jedna záležitosť. Keď budem hovoriť o Arduine, tak, alebo teda, že obecne, keď sa hovorí o Arduine, tak tento termín už ľudoval do takej miery, že teda, keď sa o tom Arduino hovorí, tak sa buď myslí tá doska alebo rovno ten mikrokontroler, tá Atmega 328P, ktorá je srdcom toho, tej dosky. Uh, ja sa budem snažiť akože byť politicky korektný a používať tie termíny uh, v, uh, tak, ako sa majú. A na druhej strane neviem vylúčiť, že mi občas da čo neujde, ale nevadí, poďme sa na to pozrieť, čo tu teda máme. Keď uh, sa budem pozrieť na tú dosku, tak uh, budem vedieť identifikovať niekoľko častí. Hej, tak, uh, Dalo by sa začať možno, že uh, túto zľava, uh, toto tu je USB port, uh, pomocou ktorého vieme teda, že jednak s tým Arduinom, s tou doskou, alebo teda už potom aj s tým mikrokontrolérom komunikovať pomocou serverovej linky, uh, takisto vieme uh, ho cestu tú linku programovať a takisto ho vieme aj napájať. Uh, pre na napájanie tu máme ale externý uh, konektor. Uh, a z externého zdroja napájania je možné to Arduino napájať uh, alebo tie Arduiniacké dosky v rozsahu od 7 do 12 V no to, aby to išlo, že je v pohode tak máme tu na nejaké že stabilizátory, ktoré nám pomôžu teraz s udržiavaním toho napätia uh, viditeľné je tu potom nejaké že reset tlačítko čiže štandardne teda, že resetuje mikrokontroler čo znamená ako keby, že spustil program, ktorý sa v ňom nachádza ktorý je v ňom vypečený, teda že od znova Uh, sa, nachádzajú sa tu takes a RX ledky, čo sú vlastne len také že signalizačné ledky, ktoré blikajú podľa toho, že či dáta cez to USBčko prichádzajú alebo odchádzajú, hej. Čiže R je Receive a T je Transmit. Tu sa dá trošku že upozorniť, že oni používajú na tú komunikáciu piny 0 a 1 hej, digitálne, takže odporúčanie obecné je aj nepoužívať tieto dva piny na reálne veci, iba ak viete naozaj, že čo robíte. O tom microcontrollere sme sa už bavili, to je tá vlastne najväčšia časť celej tej dosky. Nachádza sa tu potom ešte letka napájania, čiže vždycky keď, keď ten mikrokontrolér je pod prúdom alebo teda že je pod napätím, tak ona svieti, čiže to je to takéže väčšiné svetlo. Na druhej strane máme tu aj osobitnú letku, túto tu, ktorá je pripojená alebo vyvedená ku PINu číslo 13. Čiže toto sa zvykne používať na také tie štandardné základné príklady. Čiže nepotrebujete ako keby k tomu nič zapájať a, a, viete s tou ledkou blikať. Hej. Čiže viete ju programovať cez tento pin číslo 13. No a potom, čo tu už máme, nachádzajú sa tu nejaké že digitálne piny, aj to sú na tejto strane, tu sa nachádzajú nejaké že analógové, máme tu potom nejaké že špeciálne piny, ktoré tuto, že vieme z nich vyviezť, ja neviem, 3,3 V, 5 V, zem a tak ďalej. Máme tu piny, ktoré sú potom že špeciálne označené týmito vlnovkami, to sú nejaké že PVM piny a za zmienku stojí asi ešte táto tu súčiastka, čo je externý oscilátor s taktom 16 MHz a ten sa používa na držanie vlastne alebo tá na, na na, na obyčajne tá, že prácu s časom, aj by sa dalo povedať. No, uh, jedna poznámka ešte predtým, ako sa pohneme ďalej, je, že uh, Arduino uh, alebo tá Atmega obecne uh, používa 5-voltovú logiku. Uh, dnes ale už sa začína, uh, alebo vo výrazne väčšej miere sa používa 33 V logika, no a tu môže byť trošku, že problém že pokiaľ používate senzory, ktoré sú vyslovene, že len 3,3V pozitívne, hej, a, a nie je 5V tolerantné, tak, tak, tak máte problém, hej. Uh, to znamená, že ak uh, napríklad také zariadenie je uh, Raspberry Pi, že ono používa 33V logiku a nie je 5V tolerantné, tak ak by ste napríklad že chceli prepájať uh, Raspberry Pi s Arduinom, ktoré je že, že 5V, ale tak zvláda aj 33V logiku, tak uh, by ste mali problém. Lebo ak náhodou teda, že pustíte do toho Raspberry viac, ako ono znesie, tak ho viete úspešne odpáliť. Takže na to, aby, uh, aby ste toto zvládli... Tá, napríklad to prepojenie toho, toho Raspberry Pi s Arduinom, potrebujete mať prevodníky logických úrovní, aj tzv. že level shiftery, ktoré zabezpečia ten proces toho, toho prechodu z 3,3 na 5 a z 5 na 3,3 za vás. No, ale týmto sa nebudeme nejako že, zaoberať, my sa budeme zaoberať teraz, alebo sa porozprávame trošku o tom, že ako vyzerá to programovanie Arduina. No a na programovanie Arduino budeme používať tak štandardné prostredie s názvom Arduino IDE. Dá sa stiahnuť priamo zo stránok Arduino. Tu by som možno len podotkol, že ak náhodou používate ak náhodou používate Linuxové operačné systémy, tak dá sa stretnúť s tým, že to Arduino IDE sa nachádza priamo v balíčkoch distribúcie. Odporúčam ale obecne stiahovať ten, ten nástroj zo stránok e, Arduina, lebo verzia, ktorá sa nachádza v distribúciách, nemusí byť tá najposlednejšia, najnovšia, najparádnejšia, ktorá je aktuálne dostupná na trhu. Hej, takže s týmto sa dá bežne stretnúť. No a druhá možno že poznámka v tejto súvislosti. A pomaličky sa vyvíja nová verzia uh, toho Arduino IDE označovaná ako Arduino 2.0 alebo Arduino IDE 2.0. Pred uh, nedávnom alebo pred rokom sa ešte dalo stretnúť uh, s označením, že Arduino Pro IDE. A uh, ten prívlastok nie je možno až taký, že náhodný, že to bolo, že Pro, pretože uh, celé to prostredie je založené na prostredí Eclipse. Hej, čo je teda, že rokmi overená platforma pre programátorov, hlavne Javisti to teda, že poznajú dlhoročný. Tak, takže to je nejaká že nová verzia. Ja som to nedávno skúšal pri príležitosti prípravy príspevku na Arduino Day 2021, a dal sa s tým už normálne, že pracovať, takže viem, že ešte pred rokom to, neviem, či som sa mi to podaril vôbec spustiť, ale momentálne je to naozaj už v takom stave, že tie veci fungovali, pekne som si vedel do toho veci nainštalovať a vlastne získate všetky benefity, ktoré to veľké prostredie má. Jasné, vo výsledku to porastie na veľkosti, ale na druhej strane, že pokiaľ oceníte komfort pri vývoji, tak je to tiež, že zaujímavá voľba pre vás. No, a uh, my teda budeme používať, ako som spomínal, to Arduino IDE, ale samozrejme tých možností je, že výrazne viac, ktoré sa dajú použiť. A jednou z takých uh, zaujímavých alebo známych uh, možností je použiť uh, platform iO. Uh, obecne sa jedná o nejaké že rozšírenie pre existujúce editory, ale už je to viac menej asi také, že zaužívané, alebo teda neviem, ako to majú na stránke uvedené. Uh, je to vlastne produkt alebo projekt, ktorý najčastejšie alebo tým odporúčaným editorom pre používanie toho, toho rozšírenia je vlastne Visual Studio Code. A pokiaľ sa chcete venovať programovaniu mikrokontrolérov, že seriózne, tak ja vám nemôžem neodporučiť toto prostredie, lebo je naozaj super. Hej, či zase, získate všetky výhody, že veľkého prostredia a na druhej strane získate, že kopec uh, rozšírení nástrojov, ktoré vám s tým vývojom budú vedieť, že pomôcť. Hej, naozaj, uh, alebo napríklad, teda, že jeden z takých, čo sa mne hodne páčil, bol inšpektor, uh, pomocou ktorého ste sa vedeli, že pozrieť na ten kód, uh, ktorý, ktorý ste vygenerovali, napríklad z pohľadu spotreby pamäte. Hej, čo mi prišlo také, že hodne, hodne handy, hodne praktické. No a na druhej strane, jak som spomínal, tak viete programovať to Arduino aj v iných prostrediach, čiže pokiaľ ste ani vyznávači Atomu, Eclipse, Cilionu, Visual Studio Code, čiže nájdete do toho nejaké rozšírenia. Samozrejme, teda, že ja keď som vyznavač žvička z príkazového riadku, tak viem nájsť nástroje, pomocou ktorých viem rozbehať, alebo pomocou ktorých viem používať aj Víčko na vývoj arduinackých kódov. Tak a... a tak, <tudio> tu je možno ešte dôležité spomenúť jednu vec a síce, že tie programy sú napísané, alebo teda celé Arduino SDK je napísané v jazyku C++. A jazyk C++ je takým tým, že rozšírením, objektovým rozšírením jazyka C. Tá syntax je veľmi podobná, ale samozrejme tu sa budeme, tu sa pracuje s triedami, s objektami. Do značnej miery je to zakryté ale zase na druhej strane netreba na to nejakým spôsobom že zabúdať. Na druhej strane to Arduino IDE je postavené na platforme Wiring a od toho sa budú odvíjať viac menej také, že dve zásadné veci. Prvá vec je, že programy budeme nazývať Skeče a druhá vec je vlastne o tom, o tom za chvíľku. Bude sa týkať štruktúry toho arduiniackého programu, ktorý, alebo toho arduiniackého Skeču, hej, ktorý je z môjho pohľadu aj učiteľského je dosť mizerný, ale tak o tom za chvíľku. Dobre, takže pozrieme sa na to, ako to bude vyzerať. Ja teda skúsim to Arduino uh, IDE spustiť. No, spúšťa sa mi, predpokladám, že na vedľajšej obrazovke. Takže chvíľku, presuniem ho sem. A mohol by som začať možno, že od nového, nového programčeku alebo od nového sketchu, ktorý bude vyzerať zhruba takto. Takže po spustení uh, on bude vyzerať uh, nejak takto, čiže vytvorí sa tu nejaký štandardný sketch respektíve zoberie nejakú že štandardnú šablónu, ale uh, nie, o tom som chcel. Uh, keď budete začínať, tak vlastne, že prvá vec, ktorá vás, ktorú budete potrebovať nastaviť, je vybrať si správnu dosku, pretože pomocou toho Arduino IDE sa dajú programovať aj, aj iné aj iné dosky, ako len Arduino, alebo Arduino Una, pretože aj z, pod značkou Arduino tých dosiek je výrazne, výrazne viac. Takže keď si chcete vybrať, zmeniť dosku, tak tuto je v menu Tools, Uh, viete sa pozrieť tuto, že na, na board a vybrať si príslušnú dosku, ktorá vás nejakým spôsobom teda fascinuje. Ja mám teraz pripojenú ku, ku nemu alebo ku počítaču, že Arduino Uno, takže vyberám si Arduino Uno a druhá vec, ktorá je veľmi podstatná, je vybrať správny port. Takže ja som Linuxák, mám to pripojené ku DUTTI ACM1, pokiaľ ste Windowsáci, tak by tu mal byť nejaký že komport, že ku ktorému je to pripojené. Možno ešte krátka poznámka pre tých, čo budete, alebo čo ste si objednali nejaké že čínske kity, tak uh, myslím, že pre čínske kity treba osobitne inštalovať uh, nejaký konkrétny uh, ovládač, pretože ten uh, čínske Arduino sa oproti tým európskym alebo oficiálnym líšia práve súčiastkou, ktorá, ktorá robí ako tú komunikáciu poviem, cez, uh, cez USB port. Hej, a uh, tie oficiálne, podpora je priamo inštalovateľná rovno cez windows systém a tie neoficiálne, tie čínske, treba inštalovať zvlášť. No, veľmi nepoužívam Windows jej, takže neviem, kde to treba, že presne kliknúť. Ak náhodou máte teda skúsenosti, tak kľudne pošlite linku a zlinkujeme to s matrošmi. No, každopádne, že keď to budete mať dobre urobené, tak tuto vpravo dolu vám bude svietiť, že práve, že akú dosku vybratu máte a cez aký port uh, komunikuje, respektíve, že kde je pripojená. No a mám tu niekoľko šťukátok. To prvé, ktoré ma bude zaujímať, je, že verify, že skontroluj mi ten kód na nejaké že prípadné syntaktické chyby. Uh, na druhej strane mám tu druhé šťukátko, ktoré urobí, že upload, čiže vlastne ako keby vykompiluje ten kód a rovno ho vypečie do toho Arduina. Tak. A momentálne ten kód je prázdny, čiže nič nerobí, takže nič sa tu na nejakým spôsobom že nedeje, ale toto je len ukážka, teda, alebo teda, že začíname teda, že s prostredím, no a my sa pozrieme na to, že čo budeme robiť ako teda, že prvé. A ako prvý príklad, ktorý si ukážeme, alebo teda, že od ktorého sa odrazíme, je príklad Blink. A Blink je program, ktorý sa stal tzv. alebo dá sa povedať takým tak vtipne, že takým hello worldom v hardwareovom svete. Ten projekt Blink urobí len takú vec, že rozblíka ledku, ktorá teda, že v našom prípade bude, že rovno priamo na doske, takže netreba robiť žiadny, žiadne hardwareové prepojenie navyše. Ten projekt Blink sa nachádza rovno v príkladoch v tom Arduino IDE, takže nemám problém ho túto, že... Že, že načítať v exemploch v Baziku je tuto blink, otvorí mi nové okno, čiže toto tu nám môžem teda tým pádom zavrieť a ten program mám tu. Hej? Čiže nič mimoriadné uh, v ňom nie je, uh, vyzerá zhruba takto, čiže vyzerá zhruba takto. No a keď ho zapnem, tak uh, urobí to, že tá letka, o ktorej som spomínal, že je vyvedená na pin číslo 13, tak sa rozblika. Hej. Momentálne nebudem tu naštelovať že kamerou, aby ste videli tú dosku, že to naozaj blíka, pretože toto není až také že dôležité dneska. Dnes sa pozrieme že vyslovene na to, ako, ako tie kody písať, respektíve povieme si niečo o tom mikrokontroleri viac. No a teda nás bude zaujímať trošku tá štruktúra toho sketchu, čiže z akých komponentov sa on vlastne skladá. A tá základná štruktúra, už keď som ukazoval aj ten prázdny program, tak obsahovala dve funkcie. Obsahovala funkciu setup, obsahovala, obsahovala funkciu loop, ale rozhodne neobsahovala funkciu main. A my vieme, že vstupom každého cečkového programu, alebo tým štartovacím bodom, je práve funkcia main. No, takže, jak to vlastne celé funguje? Uh, ten setup sa používa ako nejaká že inicializačná funkcia, takže keď chcem niečo že nastaviť, tak to robím práve na tomto mieste. Uh, to vlastne znamená, že ja tu viem inicializovať nejaké piny, inicializovať nejaké ďalšie že hardwareové komponenty a vykoná sa iba raz. Naopak, funkcia loop sa bude vykonávať opakované. Je zvykne sa označovať aj takým že slovičkom, že to je taký že super loop, hej, že super slučka, hlavná slučka a ona sa vlastne teda, že, že, že bude vykonávať znova a znova. No a ak som spomínal teda, že nie je tu main, ale keďže je to Cčkový program, alebo teraz spomínal som, že c plus hej, ale c má tiež main a, funkciu, tak ono ten taký, že skrytý main by potom mohol vyzerať vlastne, že takto, ak by sme to chceli že, osadiť. Lebo zase na druhej strane dá sa na ten sketch pozerať, že je to vlastne len nejaký, uh, uh, nejaký uh, modul, ktorý zlinkujeme potom s mainom, ktorý vyzerá takto. Hej, čiže to sme, to sme robili napríklad v ktorej funkcii, v ktorom myslím, že Top Secret bol presne taký, kde ste robili ā, vlastne dva moduly, v nich ste písali nejaké že husté funkcie a tie sa vo výsledku teda zlinkovali len, len to, ku tomu buď vážmu alebo ku mainu, ktorý sa nachádzal v zadaní. Hej. No a toto bude situácia veľmi podobná tej, ktorú ste tam zažili. Čiže spustí sa tu na main, ten zavolá setup jedenkrát a bude potom do nekonečná do teda opakovať loop, hej, až kým sa to celé teda že nevypne. Ale mňa by celkom zaujímalo, že, že ako to s tým mainom vlastne je. A keby som mal začať po ňom pátrať, tak vlastne vôjdem do miesta, kde mám, mám nainštalovaný tento, to Arduino SDK, hej? čiže tu to celé, celé, mám rozbalené, tu sa nachádza ako Arduino IDE, tak Arduino SDK. A ja tu vyskúšam len tak akože z mám tu už nacvičené, hej, dopredu, takže očakávam, že pozitívny výsledok, ale že vyskúšam vyhľadávať súbor, ktorý sa volá, že main CPP. To je vlastne taká tá, že objektová alebo C++ C++ová reprezentácia main.c súboru, ktorý, ktorý používame v C. -čku. Takže ja to vyskúšam, no a kúkaj ho head, uh, nachádza sa tu presne súbor, ktorý má takéto meno. No a keď sa do neho pozriem, tak uh, on vyzerá takto. No hľadáme main, main, main a main je tu. Čiže toto tu na odriadku 33 po riadok 51 je funkcia main. A môžete vidieť, že veľmi pomerne hodne sa podobá na to, čo som vám ukázal pred chvíľou, hej. Tá, sú tu nejaké že, veci navyše, ale toto tu je presne to, o čom sme sa bavili. Raz zavolá setup a potom v tom fóre nekonečnom volá neustále loop. A, a to je ono. Hej, čiže okrem toho je tu nejaký, že inicializuj ma, potom nejaký iný variant, potom nejaký USB attach, tu to niečo navyše, return 0, ktorý tu na nemusí byť, Hej, ale, ale ten, ten main tu v skutočnosti je. A v, v princípe... Je to také, že krátke zamyslenie nad tým, že aký je dopad alebo dosah uh, tohto tu prístupu. A totižto, keď sa na to pozrieme, teda že keď sa pozrieme na to, že tuto vedľa, uh, myšlienka je celkom dobrá. Ja som spomínal, že pramení to z toho prostredia wiring, ale uh, nutí vás tento prístup používať globálne premenné. A my sme obecne hovorili, že používanie globálnych premenných je zlé, lebo vedie ku pomerne zlým návykom. A keď sa budete pozerať na nejaké že existujúce arduinátske programy, tak to uvidíte v každom jednom. Hej, že proste nadmerné používanie globálnych premen. Pretože vieme už z povahy C, že keď ja v tej funkcii SETUP inicializujem nejakú, alebo vytvorím a inicializujem nejakú že premenu, ak ju, no tak vlastne ju nemôžem použiť nikde inde, ako v tej funkcii SETUP. Lebo tu som ju vytvoril a jej existencia zaniká s týmito uzatvárajúcimi zátvorkami čiže ak chcem tú pramenu použiť, ja som ju tu inicializoval v tom setupe, potom ďalej v lúpe, tak ju vytvoriť musím mimo toho setupu, aby jej teda, že platnosť, kontext, platnosť rozsahu, ten jej scope bol naozaj na celý program. No a teraz, jak to, čo to má vlastne teda, že, že aký to má výsledok? Keď, keď spustíte preklad toho programu, čiže ja spustím ten blink, ktorý tu na mám, Čiže ja to spustím ešte raz. Tak túto dolu si môžete všimnúť, že, že, že sú, je tu nejaká stavová informácia o tom, ako dopadla práca s pamäťou v, v, pri preklade. Hej. Takže je tu napísané, že Sketch používa 924 bajtov, čiže ako keby výsledná veľkosť toho programu, čo sú 2% programového miesta. Hej. A maximum je 32 256 bajtov. Výborné. A potom je to nejaký, že global variable, čiže globálne premenné používajú 9 bajtov. No, môžete si všimnúť, že vlastne žiadna globálna premena tu síce nie je, toto som mohol zmazať, lebo to tu vôbec treba Žiadna globálna premena tu není, ale to už je vlastne taká, že cena toho arduiniackého SDK. Čiže to sú už nejaké tie neviditeľné knižnice, ktoré on používa na pozadí, pri kompilácii, pri preklade, zostavovaní toho výsledného programu. Čiže Cena je obecne momentálne 9 bajtov, čo je 0% dynamickej pamäti a teda nám zostáva ešte 2039 bajtov pre lokálne premene. Maximum je 2048 bajtov. Fú, no, tak to je paradička, hej? A čo to vlastne znamená? On tu na, pomenoval momentálne, že máme ako keby že k dispozícii teda že, dva bloky pamäte, hej? Že jeden, že pamäť pre výsledný program, ktorý má, ktorý, kde môžem teda, že používať nejakých 32 kilo a potom druhý, druhá časť pamäte, alebo druhá pamäť je, že pamäť pre globálne premenné, alebo ta, aj pre lokálne premenné, hej, čo je 2048 bajtov. Čiže tuto mám, že pre program mám 32 kilo a pre beh programu mám k dispozícii nejaké, že 2 kilo pamäte, Takže otázka je, že ako to vlastne je, ako to funguje, že prečo mám k dispozícii, alebo prečo mi to takýmto spôsobom píše, že na program mám 32 kg a na uh, pr prácu s nejakými premennými za behu mám k dispozícii 2 kB pamäte. No a to je vyslovene tým, ja som spomínal uh, na začiatku, že architektúra obecne mikrokontrolérov súčasných uh, je založená na harvardskej architektúre, hej, to je vlastne táto tu na vpravo. A to znamená, že časť programu, alebo teda, že má ako keby dve osobitné pamäte. Jedna pamäť je tá, kde je uložený program a druhá pamäť je tá, kde sú uložené, že dáta, hej, pre, pre premenné. Takže v, z pohľadu teda Arduina, alebo to je to jej to je Atmega 328, táto časť pre program je 32 kg a táto časť pre uh, dáta je dvojkilová. Hej? Čiže to znamená, že a vlastne tu mám ešte jeden obrázok, taký parádnejší, že síce teraz sa bavíme o dvoch typoch pamäti, ale to Arduino, alebo tá, tá Atmega má vlastne tri typy pamäti, ktoré sa dajú použiť. Tá prvá je pamäť programu, Hej, teda už vieme, že jej veľkosť je 32 kg, na to, aby som ju vedel adresovať alebo pristúpiť ku každej jednej položke, to znamená, že adresa je 16-bitová a skladá sa viac menej to rozdelenie z dvoch častí. Niekde na začiatku sa nachádza, že boot flash section, čiže tá zabera nejakých 512 bytov a tento zvyšok je určený pre tú vašu aplikáciu. Hej, čiže tu sa nachádza samotný program. Uh, označuje sa, ako som už spomínal táto pamäť slovíčkom, že flash hej, že je to, že flash pamäť a je to úplne iný adresný priestor ako je táto pamäť pre, uh, pre samotné že premenné, hej čiže 32 KB pamäť flashka pre uh, program a tuto prichádzame ďalej tu je 2 KB pamäť pre, uh, pre premenné hej uh, alebo takže dočasná pamäť pre prebeh programu, zvykne sa označovať ako RAM, respektíve SRAM, hej, že to, že static ram -ka, static random access memory, toto je dočasná pamäť, čo znamená, že keď sa to, keď sa to Arduino, alebo ten mikrokontroler tá Atmega reštartne, tak sa to vyčistí celé, hej, no a, čiže má 2 kB, no a potom je tu ešte EproMA, a tento obrázok síce je z Arduina stránky, ale je chybný, lebo tá EPROMka má veľkosť 1 KB. Čiže EPROMka je čas pamäte, ktorá je zapisovateľná, alebo do ktorej sa dá zapisovať čítať a je to pamäť, ktorá prežije reset. Hej, čiže pokiaľ, pokiaľ si chcete nejaké že údaje uložiť e trvácne, Hej, napríklad chcete rátať, že koľkokrát to zariadenie bolo že reštartnuté, hej, čo môže byť tiež v niektorých prípadoch že zaujímavý, uh, zaujímavý údaj, tak sa bude nachádzať alebo budete to tieto ukladať do tej e-promy. A ku tej eprome sa dá pristupovať sa štandardnú knižnicu eprom.h alebo potom máme ešte nejaké paranejšie knižnice ako eprom EX, hej, nejaký že extended a e, za normálnych okolností do toho epromu viete akurát ukladať že hej, že 8 bitové nejaké hodnoty, ale práve ten eprom EX vám umožňuje do tej epromy e, zabaliť alebo uložiť aj iné typy údajov. Hej, či nie len nejaké, že 8 bitové, ale aj nejaké, že iné dáta. To už zase odkazujem na dokumentáciu. No, ale poďme sa pozrieť sem. Hej, čiže to je 32 kilo, 2 kilo, 2 a 1 kilo. No a aby to nebolo také, že jednoduché s tou statickou rámkou alebo s tou S rámkou, tak um, aj táto pamäť má nejaké, že limity. A keď sa na ňu pozrieme, tak ona začína na adrese 0100 hexa a končí na adrese 08FF hexa. Hej, to zase kvôli tomu, že ešte na začiatku sa tu nechádza, že nachádzajú nejaké že 32 General Purpose Registers, 64 stupnovýstupných výstupných a 160 nejakých stupnovýstupných výstupných externých registrov. A ja toto je dokopy 256, čo je vlastne táto že prvá stovka. Čiže až odtiaľ to viem celé teda, že začať používať. No a tá pamäť, tá statická rámka má vlastne tiež nejaké že časti. No, začíname tuto, túto červenou a to je časť, ktorá je označená, že, že data. Hej? A je to nejaký, že inicializovaný dátový segment, uh, ktorý sa zvykne aj nazývať prosím len, že dátový segment a ten obsahuje, že inicializované globálne a statické premenné v kóde. Hej. Potom je tu BSS. S BSS sme sa možno že mohli stretnúť, alebo ste sa mohli stretnúť, keď ste aj v, normálnych, alebo teda, v normálnom C, keď ste vytvorili Uh, reťazec, spôsob, že char, hviezdička, uh, meno rovná sa jano, rovno ste ho inicializovali, tak sa presne ukladal, myslím, že do tej, tejto časti pamäte. Uh, respektíve, no teraz som si není istý, že či to bola presne ona, ale dobre, uh, tak uh, berem späť. Uh, toto sú neinicializované globálne a statické premenné v programe. No a potom tu sú dve časti pamäte, jedna sa volá, že heap a druhá sa volá, že stack. A HIP je čas pamäte, do ktorej sa e, dáta ukladajú dynamicky. To v podstate znamená, že z toho normálneho C, keď robíte alokáciu pamäte pomocou maloku alebo kaloku, tak to sa presne, alebo na to sa používa e, pamäť označovaná ako heap. A na druhej strane je tu pamäť STACK, ktorá sa e, prekladá ako tá, heap je hromada alebo kopa a STACK je zásobník a ukladá sa do nej aktuálny stav registrov pri volaní funkcií, aby ten procesor vedel, že, že, keď tú funkciu zavolá, tak do akého stavu sa má potom že vrátiť, keď sa tá funkcia uloží. A rovnako sa tu ukladajú všetky, všetky lokálne premene, ktoré vo funkcii že vytvoríte. Takže keď sa, ja neviem, z tej funkcie potom vraciate, tak čo je výhodou toho steku, že vlastne jeho režia nás nič nestojí, lebo to vyprázdnenie z toho zásobníka sa deje, že automaticky. No, lenže obecný problém je, že tento hýb so stakeom sa podľa potreby zväčšujú a zmenšujú. Hej, čiže hýb týmto smerom doprava a stake zase týmto smerom doľava. Ale to, čo zostane, že konštantné a nemenné po preložení toho programu je čas data a BSS. A toto bude k dispozícii, toto to, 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 s tým sa už nedá pohnúť. Hej, že proste toľko, koľko tu na vyhradíte do týchto častí pamäti miesta, tak o toľko vlastne sa ako keby posunie celý tento začiatok toho hýpu a tým pádom ten adresný priestor odtiaľto, to po to je, no, je poznačený alebo je o toľko zmenšený. Tak, ja vám môžem ukázať nejakú takúže drobnú e, reprezentáciu toho, že čo to je vlastne za problém, hej. Takže vytvorím to na nejakú že premenu, že int global, hej. Toto bude, že neinicializovaná, hej, globálna premena. Uh, int v pamäti v, na tej Atmege, čo je 8-bitový mikrokontroler, zabera 2 bajty. A potom tu urobím nejaký, že counter a ten sa rovná, že minus 1. A toto je zase, že globálna premena, ale inicializovaná, hej. No a teraz, túto urobím, že ten uh, counter nastavím na hodnotu 4 a túto urobím len nejakú takú, že srandu že for global sa rovná nula, global je menší ako counter a global plus plus, hej? Čiže niečo takéto, hej, že, že vyslovene, že trapná. No ale na druhej strane dostatočne na to, aby sme obišli trošku ten, ten, prekladač a aby nerobil nejaké že optimalizácie, ale videl, že naozaj tie premene používame. Lebo keby on prišiel na to, že vlastne ja tie premene nepoužívam, tak ich vlastne ani nevloží do toho výsledného kódu. Hej, že, ne, že nebude uberať z pamäťového miesta, keď nemusí. No, takže aktuálne, že bez toho sme tu mali, že Sketch používa 924 bajtov programového storageu, ale vlastne tento, táto ezramka bude to, čo nás bude zaujímať. Hej. Čiže zatiaľ je to, že 9 bytov uh, dynamickej pamäti a 2030 nám ešte zostalo. No dobre, tak dávaj head, uh, síce vykompilovať som to mohol, ale dobre, tak tuto to máme, že momentálne to už je 13 bajtov a to len kvôli tomu, že mám tu jeden integer o veľkosti 2 bajty a mám tu druhý integer o veľkosti 2 bajty. Takže 2 bajty, 2 bajty, 4 bajty navyše. A to som urobil iba uh, no iba, iba dve premenné. Hej, čiže pozor na takéto veci, lebo vyplýtvať uh, ten priestor viete napríklad tým, že urobíte dostatočne veľké pole integerov. Hej. a už keď ich urobíte tisíc tak je vám jasné, že koľka by je tisíc krát dva sú dva kilobajty a zrazu na nič iné tam nemáte miesto a od toho momentu sa celý ten program a celý ten mikrokontroler začne správať proste neočakávane. hej, lebo, lebo nemá pamäť Dobre, no ale poďme sa pozrieť na problémy, ktoré súvisia s tou, s tou pamäťou v tejto súvislosti a hneď prvý z nich je memory fragmentation, alebo teda, že fragmentácia pamäte. Tento problém súvisí, uh, súvisí s dynamickou alokáciou pamäte a my sme sa s ňou už pohrali v niekoľkých zariadeniach, teda v uh, niekoľkých zadaniach, ale v súvislosti teda, že s programovaním mikrokontrolérov je to zase trošku že iný typ problému. No, ale aby sme rozumeli tomu, o čom, o čom ten problém je, tak sa na to poďme pozrieť. Hej, že fragmentácia pamäte znamená, alebo teda jednoducho sa dá povedať, že fragmentácia to, fragmenty to sú diery v pamäti. Hej, no a ako ku tým dieram dochádza, v podstate tie diery vzniknú uvoľnením už nepotrebných blokov, ktoré sa ale potom, že vo výsledku už nedajú ďalej alokovať, lebo, no veď, tak pozrieme sa na ten príklad, hej. Čiže mám tu pamäť, ktorá je takto veľká, a teraz zálokujem 4 bajty, alebo 4 políčka, alebo nevieme, čo to tu je. Dobre, takže 1, 2, 3, 4. Tie sú alokované. Potom popýtam systém, že alokuj mi 5 ďalších políčok. Takže OK, po tých 4 zálokuje 5. A potom, že zálokuj mi 6. Takže zálokujem 6. Uh, vidím, že zostávajú mi 2 políčka prázdne, ale ja mu poviem, že tak odalokuj, alebo to uvoľni tú pamäť P2, hej, čo boli 1, 2, 3, 4, 5. Takže aktuálne mám k dispozícii 7 blokov, alebo 7 políčok. No, lenže keď ja teraz zavolám, že zálokuj mi 6, tak e, síce v súčte mi to sedí, že tu mám, že 5 a 2 je 7, takže to miesto mám, ale nemám taký priestor súvislo za sebou. Takže práve došlo, alebo takto vyzerá tá fragmentácia, že mám to, mám to v podstate ako keby, že že svojím spôsobom, že rozbité, hej. S týmto problémom sa dá stretnúť aj na úrovni súborového systému, hej, pretože tam vznikajú tiež podobné problémy. Bavili sme sa o tom vlastne minule aj predminule, že jeden veľký súbor sa uchováva v menších blokoch, hej, v nejakých, že čankoch, alebo, neviem, že ten správny termín, a obecne, teda, že v blokoch, kvôli kvôli úspore miesta, ale keď vy, ten, vy nejaký ten súbor zmážete, tak rovnako ako v pamäti zostanú po ňom miesta aj na tom súborovom systéme. No a používateľia Windowsov teda poznajú operáciu, že defragmentácia disku, ktorú treba z času na čas vykonať. Je to vlastne že vlastnosť niektorých súborových systémov, pretože niektoré iné súborové systémy, tam sa ta defragmentácia robí že automaticky, hej, že bez toho, aby ste o tom vedeli. No a Samozrejme, dobré je si uvedomiť, že k dispozícii sú len 2 kilobajty pamäte, ktorú je možné využiť. A existuje niekoľko odporúčaní, ktoré, alebo pomocou ktorých je možné čo najefektívnejšie využiť tú pamäť a pomocou ktorých je možné že predísť problém, problémom s pamäťou, o ktorých sme tu hovorili. Hej, takže niekoľko odporúčaní môže byť napríklad týchto tu. Takže prvé je, že use stack instead of heap whenever possible. Takže používajte zásobník miesto, miesto heapu. Čiže, jak sme sa bavili, tá pamäť je tu limitovaná. Hej. Uh, používaním heapu znamená, že budete alokovať, dealokovať, tak uh, sa dopúšťate teda, že fragmentácie pamäte. Takže pozor na to, naozaj pokiaľ nemusíte alokovať pamäť, tak ju nealokujte. Ďalšia vec, Uh, vyhnite sa používaniu globálnych a statických uh, premených kdekoľvek a kedykoľvek to je len možné. Videli ste, hej, že aj uh, z pohľadu teda, že um, uh, rozloženia pamäte, je to blok, ten uh, data a BSS, ktorý sa vlastne už časom meniť nebude v tom programe, čiže raz ako to bolo vykompilované a raz ako tam bolo vyhradené to miesto pre globálne premene, s tým už neuhnete. Takže neskôr sa vám to vie vypomstiť, že keď budete používať neviem, nejaké že cykly a budete v nich používať premenné IK a podobné a tieto miesto toho, aby ste ich uh, uh, vytvorili rovno v tom cykle, pretože ten jazyk to podporuje, vy z nich urobíte globálne premene, tak práve ste si v prípade, ja neviem, že troch uhli o, o, o 6 bajtov. To, je to síce iba 6 bajtov, ale z pohľadu 2 kilobajtov, tak ráta sa každý jeden bajt. Ďalšia vec, že snažte sa udržiavať reťazce čo najmenšie. Zase si je dobre uvedomiť, že jeden znak je vlastne jeden byte. Takže 2 kB to znamená, že napíšte text o dĺžke 2048 znakov. A ste skončili s pamäťou. Ďalšia vec, používajte, alebo teda že minimalizujte veľkosti polí. Hej, toto je také možno kritické, už som spomínal, že stačí, že urobíte 1000 prvkové pole o veľkosti alebo 1000 prvkové pole integerov, tak ste práve minuli uh, 2000 bytov, hej, A to je vlastne práve ten limit s uh, oným, uh, s tou pamäťou, s tou statickou rámkou. Takže tu s týmto treba, že naozaj veľmi opatrne, čiže pokiaľ, ja neviem, snažte sa ísť ako keby, že na limit, uh, pokiaľ potrebujete zväčšiť, tak OK, prekompilujte ten kód, uh, zväčšíte to. Ale, ale, nerobte si tam, že zbytočne veľké medzery. Hej, že stále máte len 2048 bajtov. Takže pozor na to. No a ďalšia vec, používajte alebo snažte sa používať správne typy pre jednotlivé premene. Lebo to je vlastne aj tento náš prípad. Ja som tu urobil nejakú že globálnu premenu, ktorá na hodnoty len od 0 po 4 vlastne. Potom tu nám mám counter, ktorý podobne nadobúda hodnoty 0 po 4, keď je inicializovaný na hodnotu minus 1, ale to nám teraz nejak veľmi netoto uh, nevadí. Uh, oni vlastne uchovávajú, uh, teda integer zaberá 2 bajty, ale z povahu tých údajov, ktoré ja uchovávam vo vnútri v tých premenných, tak by som si vystačil aj s jedným bajtom. Čiže vedel by som zase ušetriť uh, z tých... 4 bajtov, ktoré sa mi tu na teraz prejavili, tak by som vo výsledku, keby som pristupoval správne alebo lepšie, tak by som dokázal ušetriť ďalšie dva bajty. Aby ste si nemysleli, že že uh, toto je len nejaký že pseudo problém alebo že tu rozprávam o nejakých že divných veciach pár rokov dozadu som bol školiť v jednej firme a tam mi sme išli raz na obed a chalanisko mi hovorí že ty počúvaj Mirek že neveril by si, ale minulé sme tu mali taký problém, a teraz už nepamätám presne čísla, ale spomínal, že dva týždne sme hľadali, ako ušetriť 10 bajtov. No a teraz si predstavte, dva týždne, dva týždne to je 10 pracovných dní, jeden pracovný deň má 8 hodín, čiže 80 hodín, a povedal, že v množnom čísle, takže to nebol, že jeden človek. Takže to bolo, že 80 krát, neviem koľko ľudí, sa rovná, že človeko hodín, ktorí hľadali v kóde, že ako ušetriť 10 bajtov. Takže to nie sú že nejaké že abstraktné problémy. My tu možno, že budeme blikať letkami alebo robiť nejaké že drobné veci, ale keď to začnete že používať na reálne nejaké že problémy alebo budete sa snažiť naozaj že uchovávať nejakým spôsobom tie dáta v, na to mikrokontroléry, tak skôr či neskôr na limity tohto typu trafíte. Samozrejme, uh, mikrokontroléry typu že SP8266 alebo SP32 sú už na tom, že výrazne niekde inde, ale v prípade tej Atmegi, 2 kB. No a to, s čím sa, som sa zvykol občas stretnúť, bolo také, že ospravedlnenie vtipné, ktoré znelo, že zhruba, že, že, takto to robia všetci. Hej? No to je síce, že pekné, že takto to robia všetci, ale to neznamená, že keď všetci to robia zle, budem to robiť zle aj ja. A my to budeme robiť, že lepšie. A za chvíľku vám ukážem ako, ale tu by som ešte spomenul Štepána Bechinského, ktorý uh, zvykol hovoriť, je to jeden z takých, tých, že popularizátorov práve, že Arduino 101 a tá Arduino uh, programovania a robí také, že neviem, či ešte stále, uh, robil také vzdelávania uh, s menom, že Arduino 101, čiže presne také, že ako začať programovať tie mikrokontrolery. No on no, to raz tak veľmi pekne povedal, že programovanie pre Arduino môže byť aj celkom dobrým cvičením písania efektné, efektívneho kódu pre skúsených programátorov. Lebo sme rozmaznáni. Ja mám na tom laptope 8 GB, takže neriešim. Ale keď máte 2 KB, tak je to presne, to je, to je, fantastická výzva. No, a ako to budeme robiť my? Ja sa budem snažiť robiť jednu vec. Totiž to, ja tu budem že kašľať na to, že takáto je, že predvolená alebo teda takto má vyzerať nejaký ten sketch. Ja použijem toto tu. Totiž to nemám problém, alebo teda oni s tým úplne v poriadku, keď ja si tu napíšem, že vlastný main. A túto si urobím nejakú tú inicializáciu, teda že upracujem to tak, aby mi to išlo. A celé. Takže časť setup, do nej by som mal vložiť alebo inicializovať tieto tu dve premenné. Hej. A akurát som spomínal, že m, m, nebudem to riešiť ako funkciu, ale ja to len takto zakomentujem a poviem, že tak tuto budem robiť nejaký ten že setup, inicializáciu. Čiže uh, vytvorím tu nejaké tie moje že premenné, uh, counter tu už môžem nastaviť rovno na hodnotu 4, čiže toto tu už mám zbytočné a toto mám zbytočné tiež. Hej, čiže práve som urobil, že inicializáciu, toho uh, jednak pinu a druhá som urobil inicializáciu aj mojich premenných. No a druhá vec, z toho kódu mám tu nejaký nekonečný cyklus, kde sa bude spúšťať ten loop. Hej, takže tuto bude, že loop function, ktorý bude vyzerať nejako takto a vo vnútri budem točiť už iba toto tu. Hej, čiže to je jeden zátvorka, tuto je druhá zátvorka. Hej, čiže držím sa tej štruktúry, čiže je tu main, vo vnútri volám setup, čo je vlastne táto časť. A potom je tu loop, ktorý je, čo je vlastne táto časť. A aby mi to celé išlo, tak jediné, čo potrebujem zavolať, je tento init, zátvorka, zátvorka. Takže ja tu zavolám takto init. Uh, mohol by som tu ešte volať aj ten init variant, aby som bol, že v pohode aj ten USB device attach. Ale tak čo som skúšal, uh, nepozeral som už nejak, nepatral, že čo jednotlivé tie funkcie, že volajú. Uh, každopádne ten init bol potrebný alebo podstatný. No a ja keď to teraz teda, že skontrolujem najprv, že či to je v poriadku, tak vidíte, že zrazu mi klesol počet uh, alebo cena hej, teda toho môjho programu je 9 bajtov zo statickej ramky, čo už ale neobmedzím, alebo teda neuvplyvním, lebo to je cena Arduino SDK. No a keď to ja tam uploadnem, tak vy to síce teraz nevidíte, ale bliká mi to. Každopádne nemám tu žiadnu chybu v tom kóde, hej, čiže zožralo mi to, alebo teda, že zbehlo mi to presne týmto spôsobom a, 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 a takýmto spôsobom sa pokúsim aj navrhnúť teda, že nové zadanie, ktoré budete robiť, respektíve to vaše a aby sme naozaj boli aj nie len, že aby to fungovalo, ale aby sme boli aj pamäťovo, pamäťovo že v poriadku. Čiže bez globálnych premených, tak ako sa to robiť má. Na záver sa môžete pozrieť na projekt, ktorý sa volá K-Krieger. Je to vlastne výťaz v kategórii 96 kB hra z roku 2004. Ja ju teraz nemôžem spustiť, lebo nejak mi Vine nevie štartnúť, ale kľudne si to vyskúšajte, beží to pod Windowsom a linku na stiahnutie nájdete v prednáške. Hej. Takže nedá sa to už normálne stiahnuť, tak je to predsa len že 17 rokov, ale je to ukážka toho, že čo všetko sa dá do tých 96 kB napchať. No a keď to uvidíte, tak vlastne dom je šuvix. Tu vlastne dneska skončíme, takže ukázali sme si nejaké základy toho, o čom, o čom čomu sa budeme venovať v najbližších týždňoch a budeme sa snažiť, ako som spomínal že robiť to dobre takže kus ináč, ako, ako ste možno že na to zvyknutí, ak ste robili Arduino programovanie na stredných školách ja len pripomínam, teda v prípade že ste si ešte nezadovážili Arduino Kitty, tak je najvyšší čas pretože na cvičeniach sa už s, jednou, s jednoduchou elektronikou začalo takže zatiaľ, ahojte